Pred týždňom sa vrátil z Kieva, kde fotil hrôzy vojny fotograf Juraj Mravec. Už fotil aj v Náhornom Karabachu, či pri oslobozovaní Mosulu v Iraku. A sedí už v štúdiu Sme. Vítaj. A, a zdravím. Predovorím. Juraj, tak um, aké je to fotiť vojnu, ktorá je tak blízko domu, keď to porovnáš s tým? Ty si už teda bol viackrát vo vojne fotiť, ale, ale teraz je to vlastne za rohom. Je to Trochu iné. A hlavne to na mňa dolahlo, keď sme sa vracali. A chceli sme sa vrátiť cez Polsko, kde sme mali dohodnutú sanitku, ktorá nás prevezie, ale tá sanitka padla, že nás nakoniec nepreveze, tak sme sa rozhodli, že nepojeme cez Polsko, lebo tam je te, ten exodus najväčší, toho to odlivu tých utečencov smerom na, na Polsko. Tak sme išli cez vyššie nemecké. A išiel som spolu s Tomášom Vlachom z českých reportérov autom a ešte sme evakuovali jednu Ukrajinku, pani Svetlanu z Kieva. No a keď sme prešli tú hranicu a odrazu boli Sobrance, Michalovce, Košice, Poprad, a to bolo hneď za tou Ukrajinou, tak mi to naozaj prišlo tak ťažko, že, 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 že wow, že to je fakt že vedľa. Že to nie, nie, nemusíte niekde cestovať tri dní, napríklad ak na Donbass, alebo, alebo niekde do Iraku lietadlom dlho a odrazu tá krajina je úplne iná a viete, že to je o veľmi ďaleko od vás. To, to nie je to, to, je naozaj blízko. Mm -hmm. My sme si spolu písali, aj keď si bol v Kieve. Uh, už keď bombardovali Kiev, uh, nebal si sa? Nebolo to nebezpečné? Určite som sa bál, vždy sa bojím a vlastne táto je práca je o tom, že bojujem sám so sebou, že mm, prekonávam ten svoj strach a potom som za to odmenovaný tým materiálom, ktorý sa dá získať iba na takomto v takomto autentickom prostredí. Čo sú tie príbehy, ktoré ťa najviac zasiahli? Tam ce celá tá vojna pôsobí veľmi ťažko na človeka, pretože je to totálna vojna štátu proti štátu celá tá krajina je zasiahnutá. Vidíte tam tých nešťastných ľudí, ktorí majú vyslané fialovo červené oči, tie prvé dni vojny napríklad. Ťažko vyplakané oči, ľudia, ktorí si začali uvedomovať tú realitu. Najprv tam bola obrovská paranoja voči novinárom, aj bola taká výzva, že aby ľudia všetkých nahlasovali, čo si niečo fotia a točia. Ale od, mysleli, začali útočiť diverzantami, mm -hmm. takže už tí ľudia boli spiaci v, na, v ukrajinských mestách a v čase vypuknutia ofenzívy sa prebrali a začali bojovať. Čiže toto sa potom v, v, výrazne zmenilo. Už keď som bol v Kieve, kde sa, kde sa začala odohrávať reálna vojna, to mesto začalo byť ostrlované, tak tí ľudia si uvedomili význam novinárov na tom mieste a uh, z, že zmenilo sa to úplne. Že odrazu sme tam boli ako keby hrdinovia. Pani, ktorá mala potraviny pod našim bytom, uh, jedna Ivana Franka v centre Kieva nám chcela veci dávať zadarmo, vždy mi odložila krabičku cigariet, lebo tie sa tam nedali zohnať. Tam uh, vlastne ten je zle zásobovaný tým, že tam už je len jedna južná trasa a tie checkpointy, čiže je to minimálne proti normálnemu štandardu, čiže m cigarety sa minuli ako prvé a pani keď a dostala nejaké 2-3 škatulky, tak deň mi jednu skovala, že keď sa vrátime z terénu. Čiže ľudia boli veľmi ochotní, a to bolo ako veľmi, veľmi pekné. Na najťažšie na mňa osobne pôsobilo to, že sám som vyrastol na sídlisku v Devinskej Novej vsi a nevidím žiadny rozdiel medzi sídliskom v Kieve a sídliskom v Bratislave a veľmi som sa vedel stotožniť s tými ľuďmi osobne, že, ktorým sa to dialo. To je to isté, ako keby začali uh, ostreloť Petržálku alebo Devinskú novú vec. Takže to na mňa veľmi ťažko pôsobilo. Jednej pani som sa spýtal, že, že, vy tu žijete a ona sa na mňa pozerala s plačom, hovorí, že ja som tu žila. A, to, a, s tým sa stretávate každý deň. A potom samozrejme sú tam tie dva extrémy, že buď deti alebo starí ľudia, pretože uh, tí starí ľudia nechcú odísť, pretože nemajú veľmi kam. Uh, veľa z nich je imobilných alebo má rôzne ťažké choroby, Alzheimera sú závislí, uh, potrebujú dostávať rôzne lieky a podobne. A zase tie deti sú odkazané na tých rodičov a keď vidíte tie deti v tých krytoch a uh, jak sa tam seriózne bombarduje a pozeráte sa tých detských tvári, ktoré už ale nie sú detské, to sú všetko silné veci. Je niečo, čo si neodfotil, že to bolo príliš? Nie, toto ja nerobím. Ja fotím všetko, a potom doma sa rozhodujem, že čo s tým materiálom. Býva situácia, kedy mi človek jednoznačne dá najavo, že sa nechce fotiť a vtedy ja nefotím, pretože nechceme ešte tomu človeku pridávať nejakú ďalšiu traum, traumu. Takže to jedine vtedy prestanem fotiť alebo nakrúcať, ak mi ten človek výrazne dá najavo, že si to neželá. Mm. Ja som počúvala fotografku pre New York Times, ktorá odfotila vlastne tú rodinu zastrelenú. To bola naozaj ikonická fotka, ktorá bola aj na titulke New York Times, kde boli vlastne dve deti s matkou. A potom prinesli New York Times aj celý príbeh vlastne tej, tej rodiny. A ona hovorila, že sa cítila strašne zle, že to odfotila na jednej strane a na druhej, že to bolo podstatné to odfotiť. Máš takéto dilemy? A to, bola, to bola geniálna práca, čo urobili a tam z tej fotky si neuvedomujete, aké to je strašne nebezpečné. To, že odfotila týchto ľudí, to znamenalo, že ona musela ísť rovno pod palbu, pretože o 20 metrov ďalej, kde zostali ostatní novinári, ktorí sa možno nepribližili v tej chvíli, tak tú fotku nemajú. A toto sú naozaj veľmi odvážni ľudia a tá práca je mimoriadne potrebná, pretože práve tieto fotky rozhodujú o tom, že ako bude ďalej svet vnímať ten konflikt. Uh -huh. um, ty si napísal na svoj Facebook, že New York je mesto, ktoré nikdy nespí a Kiev je mesto, ktoré sa nevzdáva. To napísal môj otec, on sa volá takisto. Nie, to a... si ty napísal podľa mňa. Určite tvoj nie. otec nie, vypíše. Ja takéto tak... veci nepíšem. Dobre, tak. Toto, to to, to <laughs> okay. je to 100% môj otec. Dobre, dobre, dobre. Inak si z novinárskej rodiny, tak je to také novinárske. V každom prípade tá odvaha uh, nielen Kieva, ale celej Ukrajiny je obdivuhodná. Um, ty si teda fotil už rôzne vojny. Um, je to výnimočné, tá odvaha, ktorú, ktorú majú Ukrajinci? Vojna je v podstate všade rovnaká. Vojna je miesto, kde umierajú civilisti. A vojna, je, vojna prináša so aj množstvo hrdinských príhod uh, ich účastníkov, uh, vojakov a civilistov. A všade som sa stretol s obrovskou odvahou ľudí, ktorí bojovali za svoju krajinu alebo za svoju pravdu. Či už to boli irackí vojaci z Mosulu, sú neskutočné hrdinské príhody. Či už to boli Armeni v Karabachu, ktorí naozaj do poslednej kvapky krvi boli rozhodnutí tam stáť a brániť, Karabach. Čiže nejaký veľký rozdiel v tom nevidím. Tá, vojna je v mnohých veciach všade rovnaká. No a keby si mal povedať, že čo bolo napríklad v tom Iraku a v Náhornom Karabachu iné ako, ako na Ukrajine, je niečo iné, okrem toho, že teda krajina vyzerá inak, tomu rozumiem, ale ale bolo to v niečom rozdielne? Tým, tým, že, tým že tá vojna, je, ako som spomínal, je aj rovnaká v mnohých veciach, tak samozrejme je aj úplne iná. To O, o, ide o ten kolorít, a o tú demografiu, kde sa tá krajina nachádza, čiže Irak je blízky východ, sú tam úplne iné zvyky, sú tam úplne iné m, nejaké, aj tie štýly bojov alebo m, tradície, uh, takisto aj v Karabachu a takisto aj na Ukrajine. Čiže je to vo veľa rovnaké, ale plus to má svoje také regionálne špecifika. Dva ukrajinské fotografie, Evgenín Maloletka a Stislav Chernov boli vlastne poslední fotografi, ktorí zostali v bombardovanom Mariupole, boli aj vlastne na zozname. Ruskom, aby ich chytili teda, teda vojaci, Hrozilo len naozaj nebezpečne, pretože fotili tie hrôzy práve v tom, v tom Mariupole. Nakoniec ich teda vojaci evakuovali a podarilo sa to. Ako sa ty rozhoduješ, alebo nielen ty, ale aj kolegovia, s ktorými si sa stretol na Ukrajine, že kedy to už je prosto príliš nebezpečné a treba naozaj odísť a kedy prosto zostať a, a fotiť tie hrôzy? v prvom rade obom fotografom, aj Černovovi, aj Maloletkovi, vzdávam obrovskú úctu. to, čo som absolvoval ja oproti ním, bolo absolútne nič. Nechcem sa s nimi nejako porovnávať, ani, sa s, s nimi stotožňovať. Oni podali maximálne heroický výkon, obdivuhodný. Myslím si, že teraz ich aj čakajú všetky ocenenia, ktoré na svete existujú a absolútne si ich zaslúžia. Strašne často som na nich myslel, čítal som si o nich všetky možné správy. veľmi by som sa potešil, keď sa dostali do bezpečia. A to, čo urobili oni je neskutočné a práve to, ich práca ukazuje to, že aký má význam táto vojnová dokumentaristika, táto vojnová fotografia, pretože bez ich svedectva by sme nevedeli o tých najväčších hrôzach, ktoré sa stali v Mariopole. Bez nich by sme nevedeli o umier vykriku umierajúcej budúcej matky, ktorá prosila vojakov, aby ju zabili, ak má dieťa stratiť. To je niečo tak strašné a práve to sú tie dôkazy a to je, to je ten obrovský proste tá ten prísun informácií k, celému svetu, kde si musíme už seriózne položiť otázku, že či bude v poriadku, keď sa táto vojna skončí nejakým prímerím a Rusi sa stiahnu. Lebo po takýchto hrôzach a takýchto výpovediach to jednoducho nie je asi v poriadku. Kedy som čítal v knižke od Urbana Všem sračom na vzdory, ktorá vyšla od Absintu, takú múdru vetu, že, vojna bez, mier bez spravodlivosti je horší ako vojna. A čo sa týka mňa, tak uh, ja vychádzam z toho, že tento konflikt nebol môj prvý. A vlastne začal som na Majdane, potom som uh, dokumentoval vojnu na Donbase, potom som bol rok v Mosule, potom v Nahornom Karabachu. A tam sa, tam sa celý čas učíte veci, ktoré buď dostanete ako vojak na, na nejakom špeciálnom výcviku a, aj a asi aj to ťažko, lebo nejdete do ostrých bojov. A, a sú to naozaj skúsenosti, ktoré za tie roky sú veľmi cenné a z nich ťažím. Čiže, uh... Čo napríklad? Ja viem plno vecí, ja, viem, ja sa viem takticky pohybovať, a, mám špičkový kurz paramedicíny, viem rozlišovať zvuky, viem rozlišiť odchádzajúcu palbu, prichádzajúcu, viem dokonca rôzne projektily rozlišovať, a a to sú veci, z ktorých ja ťažím, čiže viem, že keď grád padol odo mňa do kilometra, tak viem vyhodnotiť tú situáciu, ako keď ten grad padne niekoľko desiatok, stoviek metrov od vás, kedy už ste priamo v ohrození života, tedy by som sa balil a utekal by som preč. Mm -hmm. Čiže uh, viem, čo spraviť, keď po vás začnú strieľať, viem, kde sa mám skovať uh, najlepšie v teréne, viem, kde sa mám skovať, ak mám k dispozícii auto, uh, viem sa veľmi rýchlo po zemi presúvať. Uh, to sú veci, ktoré sa naučíte v praxi v tej vojne a potom ich uročíte. A podľa týchto vecí som sa ja rozhodoval. Ale rozhodne ja nepatrím k tým najodvážnejším. Tá vojna priťahuje veľmi zvláštnych ľudí a naozaj niektorí tí vojnoví fotografi, ako keby ich mozog vôbec nevylučoval ten strach. Opäť e, udivujúce momenty som zažil aj teraz v Kieve. Keď sme boli v Irpini, kde vlastne deň po mne zomrel americký novinár, dva, dva dní po mne novinár z Foxu a ukrajinská novinárka, tak tam som bol svetkom takej situácie, že bol tam Andrea Lyon, to je špičkový svetoznámy brazilský fotograf, držiteľ Robert Kappa Golden Medal, čo je pre vojnového dokumentaristu to najväčšie ocenenie, aké existuje. No a ja som, ja som sa pozeral, jak na blázna. Jednoducho my sme, my sme, pod obstrelom gradov dobehli na posledný ukrajinský checkpoint, kde bola vlastne taká miešačka celá zhorená, za ňou sa skrývali vojaci. Tam bola ešte diera, meter od nás gradu, ktorý tam padol pred chvíľou, sa z nej dymilo. A tam sa, tam, tam sa strhla hádka, pretože ukrajinskí vojaci nás už nechceli ísť pustiť ďalej. A Andrej Lyon si povedal, že on akože absolútne ho nezaujíma, že čo ukrajinskí, vojaci si myslia, že čo, čo, on bude robiť. A on sa jednoducho, vy... on povedal, že on ide fotiť mŕtvych civilistov do Irpina. A on sa vybral z pozadia miešačky a kráčal tou ulicou preč už z ukrajinskej línie, vošiel na územie nikoho a smeroval vlastne k Rusom a niekde tam zmizol. A Ukrajinci na ňo kričali s namierenými samopalmi, nech sa okamžite vráti. Ja som na to pozeral, ako púk, že to sa absolútne nie je pravda. A ten typek niekde zmizol, odišiel a večer sa, sa niekde vynoril a mal fantastické fotky. Takže toto ale rozhodne nie som ja. To, toto by som nikdy neurobil. To je niečo absolútne začarov. To mi pripomína horolescov, ktorí lezú bez lana alebo, alebo takýchto nejakých kde už musia byť nejaké zmeny v mozgu jednoducho, kde ten človek necíti žiaden strach. Tak je vojaci, sú mnohí takíto, tak asi sa niečo také v tom mozgu deje. Ja som spomínala, že ty si z novinárskej rodiny, ja teda som pracovala aj s tvojim otcom, aj s tvojou mamou v RTVS, tak oni sa o teba neboja. Je to ľahšie, že sú novinári, lepšie rozumejú tomu, že chodíš fotiť do vojny? Podľa mňa sa určite boja, ale ja to s nimi nejako neriešim. Tam není priestor na to, už keď máte môj vek a skúsenosti, aby ste nejaké svoje rozhodnutia riešili s mamou a s otcom. Na to není priestor. Akože je mi to ľúto, že musia prežívať tento strach, ale oni vedia, akú prácu som sa robí, ja som k tomu dlhodobo smeroval a tak to je. Takže v pohode, zvládajú to. Asi áno, no. Um, ty sa plánuješ vrátiť na Ukrajinu. Uh, kam pôjdeš? Máš už nejaký plán? Um, kontaktoval ma môj kamarát z Getty Reporters, čo je špičková agentúra Sebastiano Tomada, držiteľ Wolfersfota, s ktorým som bol rok v Mosule a sme dobrí kamaráti. Verím mu. A on dostal assignment na apríl, neviem presne z akého magazínu, a chce sem prísť a ja by som teda išiel s ním. Takisto aj naši chalani, s ktorými sme boli v Iraku z Akadémie urgentnej medicíny, už majú schválené budúci týždeň odchádzajú do Charkova, kde vlastne budú robiť ich prácu, tak ja by som sa veľmi k ním na nejaký čas pridal. A že by som boli v Charkove, celkom ma zaujíma Zaporožie mm, a potom by som možno ešte skúsil Kiev. Ale tak by so, takisto by som na tejto ceste veľmi chcel zaznamenať situácie, ktoré sa mi teraz nepodarili. A z takých tých nie je vyslovene frontline nových miest, napríklad úžasný vizuál má, keď prinašajú mŕtvych vojakov do ich obcí a stovky ľudí klačia na zemi so sviečkami a Uh, preto, by tam, preto by som tam teraz určite chceli svojim autom a chcel by som byť ako flexibilný a zachytiť všetky tieto momenty. Trochu sa bojím, že Sebastiano je naozaj frontliner, uh, niečo ako Andra to, to sú naozaj, že elity, eli, to, to je, ak máte nejaký šport a máte tých najlepších športovcov na svete, tak uh, ja som niekde v tej mase tých priemerných a oni sú naozaj špička. Takže uh, aby som ja nejako s tým Sebastianom držal krok aj ohľadom hľad, toho, že ako veľmi budeme riskovať. Ja teda e, som videla tvoje fotografie a rozhodne by som ťa nenazvala priemerom. E, to je len teda moja poznámka pod čierou. Ako to ty prežívaš osobne? Veď predsa vidíš tam aj veľa e, smrti, vidíš tam aj veľa tragédie, je to ťažké e, sledovať prosto tých presne nešťastných, uplakaných ľudí, v, tie deti v tých krytoch. Tak, e, ako to prežívaš? Máš z toho niekedy stavy e, depresie alebo, alebo smutku, alebo mal si napríklad posttraumatický stresový syndrom? Takéto niečo sa ti už stalo, keďže chodíš do vojny? Mm, Pozdrav uh, takto. Ja už dlhé roky viem od mojich prvých skúseností z vojny, aký je svet krutý. Ja už nežijem v nejakej ilúzii. Dneska aj na Facebooku, keď som zverejňoval nejaké fotky, množstvo ľudí žije v ilúziách. Uh, ľudia, ktorí nie sú poznačení vojnou, ktorí nemajú tú skúsenosť, absolútne netušia, aká, aké, aké to vie byť kruté. A potom sú, potom sú z toho šoku aj, dajme tomu, keď majú prostredníctvo tých, uh, je, je, im tá realita uh, ukázaná prostredníctvom nejakých fotografií. Čiže toto mne už odpadá. Ja som v Iraku zažil situácie, kedy mi deti umierali na rukách. Proste sme ich nosili na, naše záchranné stanovisko a kým som dobehol s dievčatkom na stanovisko, tak je vyšli z brucha čreva, umrela. Čiže... Toto už cez mňa všetko prešlo a zatiaľ nenastal taký moment, že by som nejako psychicky stroskotal, že by som už nemohol ďalej. Nevylučujem, že taký moment nemusí nastať, ale zatiaľ, zatiaľ nie. Mám depresie, to sa priznám, ale z úplne iných vecí. Mám depresie, keď sa cítim dostatočne nevyužitý v zmysle profe profesínom tu na Slovensku, alebo keď dlho niekde zastagnujem a nejako sa môj život nevyvíja a každý deň mám pocit, že je rovnaký. Obzvlášť zime to na mňa dolieha, keď sa nemôžem bicyklovať, lebo je vonku zima a stále je tma. Takže zimy mám tak, také depresívnejšie, ale práve, práve naopak teraz sa cítim veľmi dobre, že aj keď to znie možno absurdne, ale to, že som mohol byť v tejto vojne, strávil som tam tri týždne a, a vlastne každý deň som naplno pracoval, nezamestnával som svoj mozog žiadnymi hlúpostiami, sústredil som sa na podstatné veci, tak práve to mi urobilo veľmi dobre, teraz sa cítim výborne. Uh -huh. uh, ste vy vojnoví fotografi adrenalin junkies, taký že vyhľadávate ten adrenalin? Neviem, na, napríklad venoval som sa horolezestvu, keď som bol mladší, asi, asi od nejakých 15 rokov do nejakých 22, 23. A tam mi to nejako nevyhovovalo, že už začal som si veľmi silne uvedomovať moje limity a ten šport v istom momente mi už prišiel tak nebezpečný, že som s tým prestal. A že mi to proste nerobilo dobre. Um, teraz sa venujem aktívne cyklistike cestnej už 5. rok a to není asi vyslovne adrenalinový šport, ale mám najradšej na tej cyklistike, keď je nejaký parádny zjazd dole kopcom a môžem to úplne na, na, na maximálku drtiť. Je, taká strava, že, je to taká aplikácia, že strava a minulý rok som držal druhý najrychlejší čas vôbec zo všetkých cyklistov na svete z jazde z Bielho kríža na, na, Svetý úr a to, sme, to som naozaj tak válilo, že tam by sa stala mikrochyba a niečo by mi tam behlo tak sa tam úplne, ja som šiel vyšiel 80 km za hodinu dole lesom tými, s tými zákrutami a, a to mi robí veľmi dobre, to, to, to mi, robí naozaj radosť. Takže trochu si adrenalin, čo z toho, čo hovoríš, ale má to teda nejaké limity, rozumiem. A dá sa byť vo vojne nestranný? Hm, to je veľmi dobrá otázka. To je výborná otázka. Z toho novinárskeho profesionálneho hľadiska by to tak malo byť, ale zatiaľ v každej vojne, ktorej som bol, tak som nikdy nebol nestranný, pretože vidím tú veľkú nespravodlivosť a to utrpenie. A vždy vlastne som ako keby na strane tých ľudí, z ktorých sa na začiatku rozhodne dokumentovať konflikt. Na Donbase to bolo od začiatku ruská agresia voči krajine, ktorá nič neurobila, len celá ich s demokratickou cestou chceli žiť ako my v Európskej únii na Ukrajine, tak tam ťažko budete držať tým ruským agresorom. V Iraku asi ťažko budete držať aj islamskému štátu palce, keď vidíte, čo sa tam deje, tak samozrejme, že držíte palce tým irackým jednotkám, s ktorými ste. A keď som sa rozhodoval, že z ktorej strany pokryť konflikt na Hornom Karabachu, tak som si tiež uvedomil, že v Arménsku v je demokracia. Sú tam normálne voľby. A je tam nejaký parlament. Zatiaľ, čo Azerbajďan je diktatúra. Tak tiež, samozrejme, mi prišla sympatickejšia tá, tá, tá demokratická strana. A v tejto vojne je to absolútne jasné. V tejto vojne ja som s Ruskom úplne skončil. Takže... Mm, v tomto nám to Putin vlastne trošku uľahčil. Uh, že to je, Veľmi nám to uľahčil a ľudia, ktorí dnes v našom regióne podporujú alebo obhajujú túto vojnu, tak mali by byť tiež súdení a nemali by chodiť po slobode, pretože sú to buď špioni alebo sú chorí úplne. A čo by si povedal tým, ktorí majú ten vodo ako sa to hovorí, že no ale čo invázia do Iraku? Napríklad ty si v tom Iraku teda bol um, a že čo vlastne a čo tá aliancia? A čo by také, si na to povedal? Aj, aj, to, sú také, to sú veľmi nevzdelaní ľudia, pretože to sú ľudia, ktorí pred chvíľou boli odborníci na COVID, predtým riešili uh, homosexuálov, ale nedaj Boha, aby spolu spávali vo, vo svojom vlastnom byte a potom, predtým boli migranti a to, to je vždy tak a kasta ľudí, ktorí sú odborníci úplne na všetko a oni vôbec nevedia okolnosti vojny v Iraku, vôbec nevedia, prečo sa bombardoval Belehrad. Uh, tie situácie sú vždy úplne iné a aby ste sa v tomto orientovali, tak to chce obrovské uh, vedomosti z histórie, zo súčasnej politiky a podobne. Uh, samozrejme, tá americká invázia do Iraku nebola šťastná. To že, to, že niekto neurobi niečo šťastné v minulosti, neznamená, že teraz to platí ako obhajoba aj vojnových zločinov. Uh, chemické zbranie sa v Iraku nenabí našli, región to destabilizovalo, ale treba povedať, že výrazne to pomohlo utlačanému etniku Kurdov. Kebyže, kebyže v Kurdistane, v Iraku poviete, že tá operácia nebola správna, tak to je asi posledná vec, ktorú poviete. Uh, takisto aj spôsob boja amerických jednotiek je iný pretože Američania, ja som bol v, v Mosule, používajú síce tie airstriky, ale to sú rakety, ktoré sú presne navádzané na GPS lokáciu. Oni nepoužívajú zakázané kazetové bomby, gráty, smerče, vrahany, nestrieľajú drahami plochou drahou letu na obytné štvrte, kde žijú civilisti. Čiže ten spôsob vedenia americkej vojny Samozrejme, je to vojna, je to strašné a takisto tam umierajú civilisti a prináša to biedu, ale mm, je humanejší, pretože nebombardujú plošne nejaké miesto. Zameriavajú sa, majú, rakety, ktoré sú presne navádzané. A aby som to nejako ilustroval, tak keď sme boli, dajme tomu, napred, na, začiatku ofenzívy v Mosule, keď sme boli na púšti pred Mosulom a, a, boli sme vlastne zo všetkých strán obklúčení dedinami, v ktorých uh, bol ISIS, tak keď po nás oni strieľali minometom, tak americká stíhačka okamžite podľa termovízie vedela, skade bol ten minomet vystrelený a v tej sekunde tam išiel airstrike. Na to miesto, skade bol ten, mortar, ta, ten minomet vystrelený, neurobili to tak, že by teraz gradmi zapršali celú tú dedinu a, a celá dedina by lahla a zomrelo by tam uh, stovky tisíce ľudí. To tak jednoducho oni nerobia. A, mm. Takže tak, tie, tie vojny sú rôzne a je veľmi hlúpe argumentovať nejakou historickou udalosťou na nejakú inú, pretože mm, vždy, tie, vždy tie udalosti, prečo sa tie vojny začínajú, sú trošku... Iné. Ty si spomínal, že teda máš um, aj paramedické školenie, tak ako um, sa rozhoduješ v nejakých situáciách, že či budeš fotiť alebo niekomu pomôžeš? Ako náhle by som vedel, že ja som tam na to, aby som tomu človeku zachránil život, tak v, tom, v tej sekunde prestávam fotiť. To, to, to si je to neospravedlniteľné, aby, aby ten človek uh, ďalej fotografoval. Yeah. Čiže v momente, kedy by bol niekto z v môj, v môjho okolia zasiahnutý, ranený, tak v tej, tej sekunde sa pre mňa dokumentovanie skončilo. Alebo možno, ak by bol trochu čas, že by som si tú kameru niekde postavil, bežať a išiel by som riešiť tú situáciu samozrejme. Mám pre teba, Juraj, poslednú otázku. Um, ty si to povedal, že už roky vidíš, ako keby, že nie si naivný a vidíš vlastne to zlo tej, tej vojny, tak veríš vlastne v, v dobro ľudstva? Verím, práve v tých najhorších podmienkach uh, sa to dobro najviac uh, ukazuje. Tie, také tie individuálne také záblesky toho dobrá, tie sú veľmi krásne. V vo vojne napríklad sú ľudia k sebe veľmi milí, veľ, veľmi ústretoví. Mm, tu na Ukrajine som zažil, že vlastne množstvo ľudí zo Sýrie alebo z Afganistanu dostalo na Ukrajine azyl. A Ukrajina bola o mnoho ústretovejšia k týmto ľuďom ako napríklad naša krajina, kde tí ľudia azyl žiadne nedostali no a, alebo veľmi minimálny počet. A ešte sme mali absolútne absurdné podmienky, že to musia byť kresťania, choré podmienky jednoducho. No a teraz vlastne utekajú tí sírčania ďalej na západ smerom z tých ostrelovaných miest na Ukrajine a spala sírska rodina v jednom bombovom kryte, kde som jednu noc nocoval a na druhý deň odchádzali. Človek na nich videl, že nemajú peniaze, že majú staré auto, že to auto je, tam je plno detí a ten chlapík si nedal povedať a nechal, nie nám, a ja, ja som bol len svetkom tej udalosti, nechal nám tam 100 dolárov, že je ja mu inak viera nedovolí, že, že, on nám musí zaplatiť. Tak sa s ním taká ukrajinská Ukrajinka, ktorá to tam mala na starosti dlho dala, ale ja poznám tých ľudí zo Sýrie a viem proste, akí sú to čestní ľudia. A tých 100 dolárov nám ten chlapík nechal. To, je len taký malinký detail, ale také, takých vecí sa tam deje každý, každý deň kopa. A to dobro je veľmi dôležité, lebo to zlo je tak invazívne, že to dobro ho môže poraziť len keď je vo veľkej prevahe voči tomu zlu. Preto ľudia musia byť dobrí. Ešte predsa len mi jedna otázka napadá, hoci kolega z denníka Tomáš Bela písal, že je to prirodzené. Um, tak um, nie je to smutné, že vlastne keď utekali tí ľudia zo Sýrie, tiež to boli rodiny s deťmi a tým sme nepomohli a Ďaká Bohu teda, ale Ukrajincom chceme pomôcť, že vlastne tá farba pleti a možno vierovýznanie je pre nás tak podstatné, že nevidíme tú človečinu, že nevidíme tie ľudské príbehy? Pre mňa je to absurdné. Vlastne preto som ja bol rok v Iraku a riskoval som tam život a dokumentoval som tam tie veci, aby som jednoducho Slovákom ukázal, že čo to teda je tá vojna na Blízkom východe. A pre mňa je to úplne cudzie. Ja to nedokážem nejako odlišovať. Ja mám v Iraku kamarátov absolútne špičkových, ktorí sa pre mňa Krát obetovali, obetovali svoj komfort, aby my nejako vyšli v ústrety a ja nedokážem rozlišovať ľudí uh, na nejakých menej akože podľa viery alebo farby pleti, to, je, to pre mňa odejživa živa bolo cudzie. čiže pre mňa je to tragédia osobná, uh, ale chápem to, že tí Ukrajinci sú nám veľmi podobní a teda tí ľudia sa s nimi vedia, asi nejako viacej stotožniť, že tá, tá, tá Sýria, ten Irak, to je taká exotika, bohužiaľ. Ešte aj to, že my Slováci sme veľmi malo cestovaní ľudia, a veľmi sme zameraní na seba iba. Žijeme v takej, v takej, slovenskej bubline, to je krásne vidno na tom, aká zúfala je naša zahraničná žurnalistika v porovnaní s ostatnými krajinami. Jednoducho, my na Slovensku si vôbec neuvedomujeme, že sme nejako súčasťou niečoho globálneho a veľkého. My sme veľmi koncentrovaní na seba a to nám v týchto veciach veľmi škodí. Ja dúfam, že sa to časom bude meniť, že ľudia budú jednoducho otvorenejší a možno aj cestovanejší, skú, sčítanejší. Zatiaľ sa mi to tak nezdá. Držme si palce, držíme palce aj tebe. Dúfam, že zostaneš bezpečí a prinesieš opäť fantastické fotografie. Fotograf Juraj Mravec, ďakujem. Ďakujem pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.